Chválen Isus i Maria. Je pochválený Ježiš Kristus a Mária. Drahí vážení priatelia, všetkých vás srdečne pozdravujem. Nachádzame sa na začiatku pôstneho obdobia, milosti plného času prípravy na Veľkú noc. Po som období jeden z najdôležitejších veriacich aktov je popri modlitbe, almužne aj pôst. Pôst je jeden aj z najdôležitejších pozvaní posolstie Panny Márie v Medžugorí. Pôst môžeme vidieť už na samotnom začiatku Biblie v knihe Genesis, kde Boh hovorí, zo všetkých stromov raja môžeš jesť. Ale zo stromu spoznania dobrá a zla nejedz. Aj v iných biblických knihách sa pôst spomína. Postili sa proroci, Ježiš sa postil, aj prvé kresťanské spoločenstvá sa postili. Praxa pôstu je prítomná počas celej histórie kresťanstva, až kým sa do 20. storočia pôst skoro úplne vytratil. Jeden kňaz rozprával pátrovi Slavkovi Barbaričovi, tu v Medžugorí. Som si vedomý, že počas 30 rokoch kázania som nikdy nehovoril ľuďom o pôste. Napríklad, ako vysvetliť, prečo, ako, kedy, aby som upozornil na nebezpečenstvo aj na prednosti. Spomínal som samozrejme pôst aspoň počas pôstneho obdobia. A teraz, keď čítam Sväté písmo, sa pýtam, ako bolo možné, že som nevidel toto posolstvo, keď sa ono nachádza skoro na každej stránke Biblie. Ježiš sa postil, hovoril o pôste, povedal, že aj jeho sa budú pôstiť. Ako to bolo možné? Bez prestania sa pýtam a bojím sa, že je ešte veľa posolstiev, ktoré čakajú moje obrátenie, aby som ich odhalil. Čo je to pôst? Pôst nie je dieta. Kým sa dieta týka výlučne tela, v kresťanskom pojme pôstu je to vo vnútri a premene srdca. Pôst je akt pokánia pred Bohom, akajúci sa vyjadrenie našej potreby za obrátením od hriechu a sebeckosti, aby sme Boha milovali nadovšetko a svojich blížnych ako seba samých. Cieľ pôstu je zmena celej našej bytosti, tela, duše a ducha. Pôst je nutne sprevádzaný modlitbou a splnením skutkov milosrdenstva. Pôst je skutok, ktorým prehodnocujem sám seba, aby som videl, čím sa sýtim a z čoho žijem. Ako sa postiť? V pozvaniach Panny Márie si všímame pozvanie na rast. Vizionári sa raz spýtali Panny Márie, aký pôst je najlepší, a odpoveď Panny Márie bola: najlepší pôst je o chlebe a o vode. Pri druhej príležitosti Panna Mária pozvala, aby sme sa postili prísne. Preto vás všetkých pozývam, drahé deti, aby ste sa modlili a postili ešte viac. A potom Panna Mária pozýva na rast v pôste, na prežívanie pôstu zvnútra. Panna Mária chce, aby sa veriaci nepostili len na vonok, ale
aby to bol vnútorný skutok. Preto nás pozýva, postite sa srdcom. Dnes vás pozývam, aby ste začali pôst srdca. Je veľa ľudí, ktorí sa postia, ale len preto, že všetci ostatní sa postia. Stalo sa to zvykom, ktorý nikto nechce prerušiť. Prosím farnosť za vďaku, že mi Boh dovolil tak dlho zostať v tejto farnosti. Drahé deti, postite sa a modlite sa srdcom. Sú dva druhy pôstu, pôst zo zvyku a pôst srdcom. Pôst je proces, ktorý ide zo zvyku a musí viesť k srdcu, zovňajšku k vnútrajšku, nezostávať len pri tom zovňajšku, ale vstúpiť dovnútra, do srdca. A proroci k tomu pozývali, prorok Joel pozýva, Pán hovorí, obráťte sa ku mne celým svojim srdcom, pôstom, plačom a nárekom. Srdcia si roztrhnite, nie šaty. A obráťte sa k Pánovi, svojmu Bohu, veď On je dobrotivý a milosrdný, zhovievavý a veľmi milostivý a zľutúva sa v nešťastí. Pôst to nie je zasluhujúce dielo pred Bohom. Spomeňme si na farizea, ktorý sa modlil v chráme a postil dva razy do týždňa. Ježiš hovorí, že jeho modlitba a pôst nemajú cenu pred Bohom. Pôst to nie je zasluhujúce dielo pred Bohom. Nestávame sa lepší a väčší v Božích očiach tým, že sa postíme. Bohu je jedine dôležité to, čo sa v nás deje, keď sa postíme. Niekedy sa pred druhými vychvaľujeme, že sa postíme, zdôrazňujeme, že sa postíme, aby tak druhí počuli. Prečo je Ježiš proti tomu, aby ľudia vedeli, že sa postíme? Lebo sa nepostíme preto, aby sme sa zapáčili druhým. Aj pôst môžeme použiť, aby sme nasýtili a zosilnili svoje ego. A mali by sme vlastne ísť v opačnom smere, aby naše ego zoslablo a aby sme sa ho oslobodili. Kedy sa postiť? Kráľovná pokoja pozýva, aby sme sa postili dva dni v týždni, v stredu a v piatok. V Medžugorii my postu hovoríme život s chlebom a s vodou, čiže to nie je len zriekanie sa niečoho, ale pôst je život s chlebom a s vodou. Keď sa postím, tak žijem s chlebom a s vodou. Vyberám si túto potravu, tento pokrm. To je pokrm, z ktorého žijem. A pravidlo pôstu je chlieb piť a vodu jesť. Chlieb nikdy nejesť celý ovál chlebu, krajec chlebu, ale vždy ho lámať, pomaly ho jesť, ten chlieb, pomaly ho žuť, až kým sa nezmení na tekutinu, a vodu piť hlt po hlte. Čiže zdôraznené je chuť chleba a vody. A tento skutok môžeme zmeniť aj na modlitbu. Ježišu, ďakujeme Ti. Ježišu, Ty si chlieb života. Ty si prameň života.
Post ima tjelesnu dimenziju. Post má aj telesnú dimenziu. Pôst, ako ho kresťanstvo chápe, sa týka celého človeka, tela, duše i ducha. Je to proces, ktorý ide od zovňajšku, ale sa na ňom nezastavuje. Jeho cieľ je zmena srdca a prehlbenie vzťahu s Bohom. Podľa tela pôst pôsobí ako správny spôsob potravy a jedenia, keďže mnohí ľudia jedia o tretinu viac, než potrebujú. V pôste odhalíme nadbytok kilogramov, ktorý zaťažuje organizmus a kvôli tomu nadbytku trpí v prvom rade srdce, ale aj iné orgány a tým sa menia aj iná sila tela proti bolesti. Páter Slavko Barbarič nás učí, to sa deje každému, kto rýchlo je, pretože nemie, koľko organizmus potrebuje. A tak sa stráca spojenie medzi organizmom, kedy stačí už jedenia i pitia a odpovede z mozgového prostredia. Je to zlé pre každý organizmus. A kvôli rýchlosti jedenia a pitia druhí ľudia, mnohí terorizujú svoje telo a nepočujú, keď telo hovorí dosť. Preto páter Slavko hovorí, keď nepočúvame svoje vlastné telo, keď sa prejedáme, ako môžeme potom počuť druhého človeka. Týmto nechceme povedať, že tí silní ľudia sú zlí a že chudí sú dobrí, ani že obéznosť je prepáškou svetosti. Naopak, máme aj svätých, ktorí boli silní ľudia. Hovorí sa, že bratia v dominikánskom kláštore jednému bratu museli odrezať kúsok stolu, pretože bol veľmi silný a jednalo sa ani menej, ani viac než o veľkom svetom Tomášovi Akvinskému. Ale bez ohľadu na tú dobrotu silných ľudí treba dávať pozor na telo, ktoré nám Stvoriteľ daroval. A pôst je jeden zo spôsobu tejto starostlivosti. Okrem toho mali by sme sa oslobodiť aj zvyšku, pretože pôst je aj hygiena tela, pretože ňou sa telo čistí od nečistoty, ktorá sa hromadí vnášaním potravy. Číňania majú jednu peknú vetu, jedno porekadlo, jedna štvrtina potravy pre tvoje telo, tri štvrtiny pre lekára. Preto národná múdrosť hovorí, nech ti potrava bude liek a nie lieky potravou. Samozrejme, telo a duša sú spojené. Jedno pôsobí na druhé. Kvôli tomu treba dbať o starosť nielen o potrave, ktorú vnášame do organizmu, ale aj o postoj duše. Keď jeden náš františkán oslávil 106. narodeniny, niekto mu položil otázku, čo jedol, a tak sa dočkal tejto hlbokej starosti a on na to odpovedal, nie je dôležité, čo ješ, ale čo teba je. Nie je zmysel pôstu len v zriekaní sa jedla a pitia. Zriekanie je začiatok a zmysel sa skrýva v zmene vnútra. Na to nás upozornil už svätý Ján Zlatoústy, nech nám jazyk sa postí od škodlivých a škaredých slov, pretože aký máme osoch, ak z jednej strany sa budeme vyhýbať sliepke alebo rybe a na druhej strane budeme žuť bratov. O pôste, do ktorého sa môžu vtiahnuť aj egoistické motívy, písal Jozef Ratzinger, neskôr pápež Benedikt XVI. Je pravda, že sa postí rôznymi spôsoby, zo zdravotných, estetických a iných dôvodov, aj to je dobré, ale len taký pôst aj tak nestačí pre človeka, pretože cieľ takého pôstu zostáva vždy len vlastné ja. On neoslobodzuje človeka od jeho samotného, ale je tu práve pre ňoho. Počas pôstu by sme mali dávať pozor, aby sme nezostali len pri starosti o zovňajšku, aby sme neišli v zlom smere. Ako príklad človeka, ktorého pôst sa stal účelom seba samého, Ježiš dáva za príklad farizeja, ktorý sa modlil v chráme.
Farizej sa postavil a takto sa v sebe modlil. Bože, ďakujem Ti, že nie som ako ostatní ľudia, vydierači, nespravodlivci, cudzoložníci, alebo aj ako tento mýtnik. Postím sa 2 razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkého, čo mám, je zapísané v Lukášovi. Čiže, ak niekto zostáva len na tej telesnej úrovni a postí sa s tým úmyslom, aby stratil kilá, aby mal lepšiu postavu, môže upadnúť do narcizmu a môže sa točiť len okolo seba samého, stále sa pozerať do zrkadla a stále sa vážiť. Ale zmysel pôstu je úplne iný od neho samotného. V tomto našom čase sa zdá, že pôst stratil niečo zo svojho duchovného významu. A že v kultúre, ktorú poznačila aj túžba po materiálnom dobre, získal terapeutický zmysel starostlivosti o svojom tele. Pôst určite dobre príde telesnému dobru, ale pre veriacich je to predovšetkým terapia, ktorou sám seba uzdraví od všetkého, čo prekáža jeho formovaniu s Božou vôľou, tak zapísal pápež Benedikt XVI. Pôstne obdobie, ktoré je pred nami a do ktorého sme vkročili, je príležitosť, aby sme žili pôst ako terapiu, ktorou smerujeme k zmŕtvychvstalému Pánovi a tak, aby sme sa priblížili a formovali, stotožnili s Jeho láskou. Next.